Na tomto grafe máme cenu trackers kontraktov na komunitný index Rogers International Commodity Index. Tieto trackers sa obchodujú v Chicagu. Je to aj pre drobných investorov, pretože nevyužíva sa žiadna páka a keď vidíme, tu je cena $22 za jeden kontrakt, tak za $22 sa dá nakúpiť tento jeden trackers. Takže poďme k vývoju. Vidíme, že od povedzme prvej alebo tretieho štvrťroku 2008 index výrazne prepadol, čo bolo spôsobené finančnou krízou a prepadol až z nejakých 40 bodov na 15 bodov v prvej polovici roku 2009. A tu na tejto úrovni našiel dlhodobý support, keď ho takto nakreslíme. Na tejto úrovni povedzme $15,3. A od tejto úrovne sa odrazil a keď to priblížime, tak odtedy sa nachádza v strednodobom zostupnom trende. Jasný zostupný trendový kanál. V posledných mesiacoch ide index trochu do strany, je nevýrazný pohyb a vidíme, že tiež na cene $23 je silná rezistencia. Tu sa to pokúšalo prekonať už vlastne trikrát, dvakrát neúspešne, tretíkrát najskôr úspešne, potom však nastali prudké výpredaje. Tu boli spôsobené fundamentálnymi informáciami a viac menej. Ale stále zostupný trend je neporušený a predpokladáme, že v nasledujúcich týždňoch až mesiacoch by cena indexu mohla vyraziť. Určite po prekonaní tejto rezistencie 23 by sme sa mohli dostať až k dlhodobým rezistenciám, ktoré keď nakreslíme Fibonacciho retracementy, tak dlhodobé rezistencie sa nachádzajú na úrovni 25,5, to je 38,2% retracement a potom až na 50% toho poklesu.